Dobrý deň, vítam vás na tlačovej besede Progresívneho Slovenska. Tentoraz k téme, ktorá je v lete, ale aj mimo neho veľmi aktuálna pre študentov, ale týka sa aj pracujúcich dôchodcov. To, že študenti si potrebujú popri štúdiu privyrobiť, je pomerne bežná vec. Poznáme to, keďže náklady na vzdelávanie a výdavky s tým spojené nie sú malé. Dôchodcovia a dôchodkyne, ktorí ešte vládzu, tiež popri dôchodku pracujú, aby si prilepšili. Obe tieto skupiny pracujú väčšinou na dohodu a môžu si uplatniť tzv. Odvodovú odpočítateľnú položku. Tá sa ale posledných 10 rokov nezmenila. Preto prichádzame s veľmi praktickým a jednoduchým riešením, ktoré myslí aj na študentov, aj na ľudí v seniorskom veku. A tým riešením je zvýšenie odvodovej odpočítateľnej položky. Ide z našej strany o dlhodobé, poriadne prepočítané, udržateľné a fiškálne zodpovedné riešenie, keďže zvyšovanie tejto odvodovej odpočítateľnej položky bude postupné a chceme ho naviazať na rast priemernej mzdy. Každý rok sa teda bude valorizovať alebo, ak chcete, zvyšovať. Kolega David Day a kolegyňa Darina Luščíková vám vysvetlia návrh podrobnejšie. Ja by som ale za seba na záver povedala, že ak táto vláda sa chce aj naďalej nazývať sociálnou vládou, tak má teraz šancu to dokázať a tento dobrý a praktický návrh podporiť. Tu apelujem najmä na ministra práce Erika Tomáša. Pomôžme spoločne aj dôchodcom, aj študentom. Neignorujme kvôli politike návrh, ktorý im reálne vie zlepšiť životy. Napokon aj sám novozvolený prezident a čestný predseda Hlasu pozýva k sebe do paláca na obed študentov aj seniorov naraz, aby vraj spájal spoločnosť. Preto si myslím, že jeho stranickí kolegovia tu v parlamente by mohli prejsť od gest k činom a za tento náš návrh v prvom čítaní zahlasovať. Teraz už dávam slovo kolegovi Davidovi Dejovi, aby bližšie vysvetlil náš návrh. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Progresívnom Slovensku chceme podporovať študentov. Sme tu už asi 7 mesiac a zatiaľ sme naozaj nevideli, že by súčasná vládna koalícia chcela akokoľvek podporiť mladých ľudí. Skôr, žiaľ bohužiaľ, podporu iba seba. V súčasnosti najčastnejším a najčastejším spôsobom, aby sa mladí ľudia mohli zamestnať, je dohoda o brigadníckej práci študenta. Vieme o tom, že sa blíži leto a leto je nielen teda čas prázdnin, ale aj príležitosti na to, aby mladí ľudia, študenti mohli brigádovať. Avšak dneska maximálna výška zvýhodneného odvodového zaťaženia je momentálne stanovená na sumu 200 eur. To znamená, že prvých 200 eur príjmu je oslobodených od odvodov, ale akýmkoľvek teda príjem nad túto hranicu už podlieha odvodom. Tento limit 200 eur je žiaľ z roku 2015 a je to už teda 9 rokov a za tú dobu sa táto odvodovo-odpočítateľná položka nezmenila a teda nereflektuje na aktuálnu situáciu, či už v rámci ekonomiky, alebo teda inflácie. A tým pádom si myslíme, že tento zákon je už zastaralý a sme sa z toho dôvodu rozhodli predložiť tento návrh zákona, aby reflektoval na aktuálnu situáciu, aby reflektoval na infláciu, alebo teda vývoj v ekonomike. A rozhodli sme sa túto odvodovú odpočítateľnú položku vyrátať 20% z priemernej mzdy, čo by teda znamenalo po novom od budúceho roka 2866 eur, čo je teda ročný nárast okolo 86 eur. Máme za to, že tento návrh zákona v prípade, ak by nadobudol platnosť, motivuje mnoho mladých ľudí brigádovať, aby sa teda zamestnali. Tým pádom nielen teda získali skúsenosti počas štúdia v rámci letných mesiacov, ale zároveň tak aj môžu vyplniť dnes nedostatok zamestnancov a zamestnanky na trhu práce. Náš návrh navrhujeme, aby táto suma bola každoročne valorizovaná, aby lepšie reflektovala infláciu. Tento zákon má potenciál naozaj výrazne zlepšiť podmienky mladých ľudí. My sme vyratávali také mesačné náklady na život študenta alebo študentky vysokej školy a nám to vyšlo na pri veľmi konzervatívnom odhade na 450 eur mesačne. Takže naozaj si myslíme, že táto suma, ktorú my navrhujeme, je aj rozpočtovo zodpovedná a zohľadňuje aj stav verejných financií a teda konsolidáciu, takže si myslíme, že tento návrh zákona je nie len teda systematický, ale zároveň aj
reflektuje na aktuálny vývoj finančný. Ja vám teda ďakujem za pozornosť. Dám ešte slovo kolegyni Luščíkovej, ktorá návrh predstaví z pohľadu teda dôchodcov. Ďakujem za slovo. Ďakujem pekne. Ako už moji kolegovia uviedli, tak ja ešte zdôrazním a zopakujem, že prinášame návrh, ktorý vďaka ktorému si študenti a dôchodcovia budú vedieť privyrobiť viac. Je málo zákonov, ktorých prijatie pomáha všetkým dotknutým skupinám. Prijatím návrhu zákona, ktorým zvýšime odvodovú odpočítateľnú položku, pomôžeme dôchodcom, študentom, zamestnávateľom a podnikateľom a v neposlednom rade aj štátu. Ak príjmeme zvýšenie odvodovej odpočítateľnej položky, tak dôchodcovia si budú pre deti prilepšiť až takmer o 70 eur mesačne. Je dôležité zdôrazniť, že týmto návrhom sa dotkneme aj predčasných dôchodcov. Podľa súčasných pravidiel môžu predčasní dôchodcovia zarobiť 2400 eur ročne. Podľa nášho návrhu sa táto suma zvýši o viac ako 1000 eur na sumu až 3432 eur. Bude sa rovnako zvyšovať ako mesačná výška odvodovej odpočítateľnej položky každý rok a valorizovať. Tento návrh uvítajú aj zamestnávatelia, aj podnikatelia. Fixné sumy v zákonoch, ktoré zostávajú roky stále rovnaké, považujú podnikatelia podľa prieskumov za veľmi dôležitú a veľmi, veľmi zaťažujúcu bariéru podnikania. Preto potrebujeme, aby podnikatelia mohli vykrývať nárazové potreby práce čo najjednoduchšie a zvýšenie odvodovej odpočítateľnej položky im to umožní. V neposlednom rade na prijatí uvedeného návrhu získa aj štát. V prípade pracujúcich dôchodcov sa zvýši výber dane z príjmov, pretože nepochybujeme, že prijatím tohto návrhu sa priznaný príjem dôchodcov vo väčšine prípadov zvýši na povolené maximum. Preto sa vraciam k úvodu svojho vystúpenia a apelujem na koalíciu, aby konečne začala prijímať opatrenia, ktoré štát nestoja takmer nič, ale mnohým pomôžu adresne. V tomto prípade pomôžeme pracujúcim dôchodcom, študentom, podnikateľom, zamestnávateľom a v neposlednom rade aj štátu. Je naozaj spravodlivé, aby sa zvyšovala priemerná, tak ako sa zvyšuje priemerná mzda, tak sa mohol zvyšovať aj príjem dôchodcov a študentov. Ďakujem pekne za pozornosť a prípadné otázky rade zodpovieme. Ďakujem pekne. Janičíková Karolina, RTVS. Ja ale nemám otázku k téme, ak je to v poriadku. Ja by som sa chcela spýtať na návrh zákona, ktorý teraz prebieha vlastne v pléne, na ktorom sa rokuje, a to je teda návrh od pani Záborskej a pána Vašečku k sexuálnej výchove, kde vlastne teda chcú zaviesť, aby ak prípadná sexuálna výchova, ak sa má na škole vyučovať, tak musí tam byť ten informovaný súhlas rodičov. Chcem sa spýtať, že ako vy reagujete z vášho pohľadu na takúto zmenu. Ja možno zareagujem stručne, pretože ak ste si všimli, tak naše kolegyne a kolegovia z Progresívneho Slovenska veľmi aktívne vystupujú v rozprave k tomuto návrhu zákona. A náš postoj je úplne jednoznačný. Sme proti. Sme proti z mnohých dôvodov, ktoré možno odporúčam potom sa aj obrátiť na kolegyne a kolegov zo školského tímu nášho. Ale v stručnosti povieme, že je to naozaj obmedzovanie prístupu k slobode vzdelávania, ktorú predsa dávajú rodičia svojim deťom, keď ich dávajú do konkrétnej inštitúcie, nejakej školy, a snáď veríme tomu, že učitelia, učiteľky, pedagógovia vedia najlepšie, akým spôsobom majú deti v tejto oblasti vyučovať, a príde nám to ako obmedzovanie ich, alebo možno aj nejaké podrývanie ich autority v tejto oblasti. Ak nie sú žiadne iné otázky, ďakujeme veľmi pekne a vidíme sa na niektorej z ďalších tlačových besied Progresívneho Slovenska. Ďakujem.